Celý deň varím len fialové jedlá. Ráno začneme čerstvým chlebíkom, na ktorý natriem maslo a babkin domáci černicový džemik. Deti jogurt na raňajky milujú, takže ešte urobím grécky jogurt s popučenými černicami a na pitie dostanú rybezlový džusik. Naty sa na fialový deň nevedela dočkať, takže má odo mňa veľké očakávania. A zatiaľ teda úspech na oboch stranách. Na 10. deťom urobím ovocné smoothie. Vďaka čučorietkam a černiciam je tá farba dokonalá. Dozdobím ešte jedlými kvietkami a kokosom a podáva sa 10. Tu sa aj celkom teším, že niečo mi nechali. Poďme na obed, na ktorý sa celkom teším, keďže prvýkrát idem urobiť polievku z fialovej mrkvy. Ak ste ju ešte nikdy nejedli, tak chuť je veľmi podobná tej klasickej. A keď z nej vymiešate krém, tak dostanete takúto prekrásnu fialovú farbu. Naty opäť bodovala syn, čo je až tak neveril. Poďme na hlavný chod, začínam prílohou červenou kapustou a nechápem, prečo bola červená, keď je fialová. Kým sa mi kapusta dusí, olúpem si fialové zemiaky. Aby mala kaša takú svetlo-fialovú farbu, tak tam prihodím aj jeden klasický zemiak. Zo zvyšnej mrkvy, rýžového octu a sezamu urobím ešte rýchly šalátik. Osmažím bravčovú panenku a fialový obed je na svete. A asi nikdy by mi nenapadlo, že je to vôbec